No povedal som Máriu, no to prepač. To nerúvaj ti do nás toto. Johnny, buď... Buď mám javiť týho, alebo ty si nevíš. Ale toto sa mi ráta, ten trúvačka. Kogo, naboskalo sa po hlavu. Nebaj sa. Ešte nie. A Jožko. Toto je jeden z filmov, ktorý sa mi ráta. Asi také, jak aj ty, Jožko. Ja je od prirodzenia. Ja som blondín. Mne to niekedy tiež trvá dlhšie. Keď to chceš na vedení, tak preto. Ale nie tak dlho, jak ty. To neviem. Napríklad. Nepovedz, nespievaj, povedz. Ty si ešte vo filme. Čo? Benta! Zlatníku, že je štr! Slyšíš, štr, píšeš štr! Trobo! Cigána! Predpokladám, že natáčeš video. Áno. No, Keko, pokiaľ si starom. Zajtra bude Facebook. Ale chodno piče, ty, homosexuál. Povedz mi, prečo mi voláš homosexuál? Nie, ja teba. To bola láska moja, nie? Ja mám lásku s Odkabikou, tak môžem. A láska je, keď kokot... Pičím na to. Ježiš, Ale... ako toto To Ježiš. Zličku do píp, píp, potom... Toto na Facebook nedávať. Toto môžeš dať za fuckbook. Knižka je knižka. Ak chceš našu pamiatku, tak toto nešlo. Ja všet... Jak si povedala láska... Čierny baróni, ako bola? Čo s Co nimi? to tam dělají? Oni tam jebou. Ne, ako obrácenie. Ale toto má. Kelišová. Na Facebook. No. To sme v inom... V inom filme sme. Sa pretoč. Ona ne, Babinčáková. Poďte zbled. To môže na záver. Kameža. Johnny, ešte máš. Strží. Johnny ešte má. Nemôžeš. Kapou stále. A za Johnny je večerka také teplé, že ani sa nevypí. Johnny pije obec. Johnny, no má choré zuby teraz. Johnny má to drevené ústa. Ale ty by sa nemal sprieť, teplú palenku by si mal, aby ti preliečilo. Alebo živné zuby má toto. To môžeš to vypnúť do baterky. To 3 možnosti. Alebo nemám zuby vôbec. Ty vybije. Náš možno je Kladivo. Hammer in the fall. Ja som povedal, že to nie som... Aj, no nie, bude. červíček, ako... Červíček. Až tak je to moc dlhé, to nie je upload, než No, na je Facebook, takže... Je to O dobré, čo? nedáš to na Facebook. Dám to na YouTube a z YouTube dám link na Facebook. Ale už je mňa svoj. Kurva banda. Joži ako stichol. Ja hení. On tak. Ty mi náhodou. No ty ste mne Iba škrabe. Znaš to mala? Ty jak si so mnou rozprávať zo strany? On prišiel k mne, som ti povedal, že si na porici. Som ty skličeli. To kto? Ty sestre. Jaj? No, servus kurky, dobrý deň. Ja z Ameriky. Servus kurky, dobrý deň. Z Ameriky ja idem. A teraz vás budem... Od teraz vás budem Babi, aspoň dobytkať dať si šalát ešte. Jak? Alebo Od niečo. teraz vás budem Alebo krumky si dobytkať nedáte si krumky. alebo niečo. Ja to poznám ináč. Kde prúky? Ja to tak mrzí, že by ste ani byť nechcete. Najlepšie je tak... Ale som na jednu vzial. Nie, že nechcete, že nemôžete. Najlepšie je takou Ty si grilla, chcel ne? povedať ešte potom. Zek, salárium, Kúka, keď majú... Si zapadli. Borejco, Jožko, pozerá, keď majú brúcha, čo...